Otvárací ceremoniál pokračoval druhým dňom. Návštevníkom opäť ponúkol pestrý program. Nedeľňajší program v severnej časti nášho mesta odštartoval na nádvorí renesančného kaštieľa. Konala sa tu letná čitáreň. Pozvanie na ňu prijal spisovateľ Valentín Ševčík. Podujatie prinieslo diskusiu, prítomní si vypočuli aj niekoľko básní z jeho kníh. Autor literatúry pre deti a mládež porozprával o písaní detskej poézie. Prezradil aj to, že rád tvorí poležiačky. Inšpiráciu čerpá i z učiteľského povolania. No a vďačný je aj za nové technológie, pretože svoje nápady si zvykne zapisovať do mobilu. Podvečer bola na programe hudobná tančiareň. Cyklické podujatie chce obnoviť tradície legendárnej nedeľnej tančiarne v Humenskom parku, kde najmä mladí ľudia teda prichádzali a aj takouto formou sa zabávali. Bola to doba bez televízie, bola to doba začiatku ešte rádia, takže aj živá hudba a tancovanie možno aj na verejných priestranstvách bola úplne štandardná. Humenskú tančiareň majú tí, o čosi skôr narodení, ešte stále v pamäti. Za mladí, keď som tu začala chodiť do roboty takto, tak som bola učiteľka materskej školy, takže ale 1. maj, tam sa tancovalo. Ľudia boli radi, lebo to sa strašne veľa ľudí stretávalo a dodnes táto generácia naša si dodnes spomína, že ako to bolo. Takéto tančiarne, ktoré sú presne dnes, budú aj potom počas roka. Tak navštívite aj potom počas roka? Samozrejme, že aj keď len takto počúvanie a nohami kývaním. Tančiareň prilákala množstvo návštevníkov. Do kroku hrala swingová kapela Funny Fellows. Petica kapelantov na čele so spevákom Romanom Féderom vytvorili jedinečnú atmosféru. Návštevníkov preniesli do obdobia 30. rokov minulého storočia. Na klarinete a saxofóne hral aj humenský rodák Michal Bala. Možno je to posledný večer medzi priateľmi, nezostane na zemu, keď ťa dlhy zomelú. Máš len $1, preto ale nie si somár, svetu vládne fake, blázon chce byť šejk. Na 2 piesne mali pripravené choreografie aj tanečníci zo súkromnej základnej umeleckej školy Via Arto. Aj keď sa spočiatku návštevníci ostýchali zatancovať si, napokon sa našiel jeden pár, ktorý tancoval aj priamo na pódiu. Listujem v slovníku a hľadám sa sebou. No a ako to už býva zvykom, zahambiť sa nedali tí najmenší, ktorí tančiareň doslova roztancovali. Podujatie bolo zároveň symbolickou záverečnou bodkou v rámci otváracieho víkendu Mesta kultúry. Ten ponúkol ochutnávku celoročných aktivít, na ktoré sa môže verejnosť tešiť. Program bol komponovaný tak, aby sme dali do popredia všetky mestské komunity, alebo väčšinu mestských komunít, aby si tam každý našiel niečo, aby mohol ochutnať to, čo ho počas celého roka čaká. Takže sme mali vlastne aj hudobné programy, divadelné programy, tanečné programy, ale aj kultúrne dedičstvo a tak ďalej. Medzi návštevníkmi dominujú pozitívne ohlasy. Som rada, že práve mesto Humene je mestom kultúry. Ja sa veľmi teším, hlavne sa veľmi teším z toho, že sa urobil na meste nový stage a bolo to včera úplne mega, bolo tam kopu ľudí a veľmi sa teším, že prišli znova do mesta. Je to veľmi pekné, že také niečo sa robí Humenom a je to aj pre mladšie generácie, aj pre staršie a buďme radi, že niečo také je tu. Ja som rodačka z Humeného a Humene bolo stále veľmi vzácne, dobré, krásne a dobrí ľudia tu žili. Tento víkend bol za odmenu. Ja myslím, že až na pár drobností, ktoré k tomu patria pri tých stovkách aktivít, ktoré robíme okolo toho, tak vyšlo to fantasticky. Modlili sme sa, aby počasie nás nezradilo. Počul som, čo sa dialo všade okolo a
asi naozaj to bolo za odmenu, že nám to počasie vyšlo aj v sobotu, aj v nedeľu. Humenné čaká ešte rok plný umenia a kultúry. Je to 50 veľkých projektových aktivít, ktoré sú rozdelené, buď sú cyklicky opakujú, alebo sú viacdňové, takže bude to 100 a viac dní, ktoré počas jedného roka to nám vychádza skoro stále, že sa tu bude niečo diať, takže bude toho naozaj veľa. Program nájdete na webovej stránke humennejeumenie.sk alebo na facebookovej stránke Humenné je umenie. Pevné miesto v kalendári podujatí projektu Mesta kultúry získala hudobná tančiareň. Aj v júli prilákala mnoho Humenčanov či návštevníkov nášho mesta, ktorí si prišli vychutnať hudbu minulého storočia. Obnovená tradícia v znamení hudobnej tančiarne pokračovala aj v poslednú júlovú nedeľu. V Humenskom parku pri Kaštieli sa zišli desiatky ľudí, ktorí sa symbolicky premiesli do obdobia 30. a 40. rokov minulého storočia. Postaral sa o to kaviarenský orchester Andreja Zahorca. Sme vlastne takí nadšenci starých slovenských evergreenov, starej slovenskej tanečnej hudby a venujeme sa vlastne takému oživovaniu tých starých piesní, ktoré dnes je veľmi málo počuť. Sú zachované na všelijakových platniach, ktoré už dneska nie je kde prehrať. Väčšinou to nachádzame na všelijakých internetových portáloch a v archívoch. Pilo by sa pilo, kedy bolo začo. Hej, haj, do rána krásne bieleho. Pilo by sa pilo, kedy bolo začo. Hej, haj, do rána krásne bieleho. Toto je druhé podujatie, druhá hudobná tančiareň v Humennom. Zatiaľ sa tešíme, lebo počasie nám vydržalo aj toto druhé podujatie. Ľudí prišlo dosť, veríme, že sa za chvíľu bude tancovať a vidíme sa každú poslednú nedeľu v mesiaci, to znamená poslednú augustovú a poslednú septembrovú. Je to veľmi pekné. Keď sme sa vybrali až do sídliska 3, tak dobre zorganizované je to. Ozaj je to, čo si pre Humenné donieslo, také starodávne trošku. Oživenie kultúry. To sú piesne našeho detstva, mladí, takže aspoň sa omladíme trošičku. Aj zatancujete, alebo skôr len tak, že... Nie, na lavičke takto. Tancovaním je to horšie. Veľmi sa nám páči. My sme dnes na prechádzku, ale náhodou sme na to prišli, že je tu takéto podujatie. Sme boli v Skanzeme na chvíličku sa pozrieť a vlastne v rámci toho sme sa zastavili. Perfektné, úžasné to je. Oddych, relax, človek vypne úplne, akože vynikajúce. Je to veľmi pekné, ľudia mladí hlavne vidia, že jak to bolo dakedy a že majú sa čo učiť, je to také podľa mňa inšpiratívne a stále si myslím, že treba to pokračovať tradícii. Prvá časť podujatia mala koncertnú príchuť. Venovaná bola 3 velikánom slovenskej tanečnej populárnej hudby. Bol to František Krištof Veselý, doktor Janko Bláho, náš prvý operný spevák a Jožko Pihík, skvelý huslista, ktorý bol výnimočná osobnosť, ale v dnešnej dobe je trošku tak zabudnutý. No a zatiaľ, čo sa pri prvej časti návštevníci započúvali do ich najznámejších skladieb, v tej druhej sa už aj roztancovali. Ako to už býva zvykom, prvý podnet na tanec prišiel od detí. Neskôr sa už rozhýbali aj dospelí. Zabávali sa na piesniach, ktoré sa kedysi hrávali v slávnych kaviarniach, vinárstvách. No a nechýbali ani tradičné ľudové piesne. Tancovali aj žiaci zo súkromnej základnej umeleckej školy Via Arto, ktorí mali na vybrané piesne pripravené choreografie. Hraj cigáni na cimbál, zahrajže mi moju notu, uder na cimbál. Naliať na pingával, zahrajte, že mi
aký som chlap, že ju milujem. Hej, hraj cigáne na cymbál, zahrajže mi moju notu, uder na cymbál. Zatancovať, zatočiť ju chcem, nech raz vidí, aký som chlap, že ju milujem. Hej, hraj cigáne na cymbál, zahrajže mi moju notu, uder na cymbál. Veď ja chcem na rukách nosiť, jej Zuzka, Zuzička, dajže mi svoje srdíčka, ak ma rada máš, tak mi ho vydáš. Niekdajšie hudobné tančiarne majú stále v pamäti tí, o čosi skôr narodení. To boli každú nedeľu, tam na tom kruhu. Hrala tam muzika Ola, ale krstné meno už neviem. A stále sa tam ľudia zabávali tance, ale fakt to bolo celé plné. Ako dieťa si to pamätám, dievča, no to potom to už zaniklo postupne. Čo si pamätám, tak takedy bolo tu, každú nedeľu bolo taký, na tom tu vedľa, každý na pravej strane sa tancovalo. Riadne prišli ľudia, boli stoly, dali každý si pivko, nejaké vínko, možno aj nejaké občerstvenia sa. Riadne hrala dýchovka, raz ľudovka, raz sa tancovalo, to bolo veľmi pekné, tak ľudia sa zišli. Ako sa verejnosť zišla na augustovej tančiarni, priblížime v najbližšej relácii. Od júna do septembra patrili záverečné nedele jednotlivých mesiacov sérii podujatí Hudobná tančiareň, ktoré vznikli v rámci projektu Mesto kultúry 2024. Naposledy v sezóne a zároveň jediný krát na inom mieste sa brány tančiarne pomyselne otvorili v nedeľu 29. septembra. Počasie ju síce presunulo do estrádnej sály Mestského kultúrneho strediska, diváci si však cestu k hudbe našli. Dnes je posledná hudobná tančiareň v rámci projektu Humenné mesto kultúry. Boli 4 koncerty v rámci tohto projektu, 3 z internej fázy, 1 z externej a dnes to uzatvára domáca kapela Pohoda Live. Sú to domáci muzikanti, súrodenci Jeňovci, výborná speváčka Tatiana Karlik-Hicová zo Stropkova a výborný saxofonista Janko Kopčák z Košic a náš klávesak Miško Čelovský. Letné podujatia priniesli spomienku na melódie 20. rokov minulého storočia v podaní Funny Fellows. 30. až 50. roky hudobne oživil orchester Andreja Zahorca a Slovak Tango. Kapela Pohoda Live predstavila súčasnejšiu tvorbu. Snažili sme sa nejak žánrovo posunúť túto tančiareň do nejakej takej súčasnej doby alebo súčasných žánrov. Dnes budete počuť hity od 60. rokov po súčasnosť Frank Sinatra, Karol Duchoň, Michal David, ale aj tie súčasné ako Bruno Mars alebo Earth, Wind & Fire, Kool & the Gang. Svetové megahity sa striedali so slovenskou a českou populárnou hudbou. Čardáš dvoch srdc, Ty, ja a môj brat či Čerešne si publikum spievalo spolu s účinkujúcimi. A keďže v názve podujatia je tančiareň, aj tentokrát sa mnohí odvážili na improvizovaný tanečný parket.
Dlhým potleskom si diváci vypýtali prídavok, čo dokazuje, že aj posledný koncert cyklu ich zabavil. Humenská televízia vám ho priniesla aj živým vysielaním na našom YouTubeovom kanáli. Sme veľmi radi, že projekt Hudobná tančereň v rámci projektu Humenné mesto kultúry malo priazeň svojich divákov. Ďakujeme vám, že ste chodili na tieto koncerty a my veríme, že aj po ukončení tohto projektu Mesta kultúry vymyslíme nejaký spôsob, aby tá hudobná tančereň pokračovala a radi vás uvidíme na ďalších tančereniach, kde si spolu zaspievame a zatancujeme.